Takže ahoj, v dnešnom videu to bude video s názvom Balíček od mojej sestry 2. Volá sa to preto 2, lebo keď ste už pozerali moje videá, no tak už bol jeden balíček a upozorňujem, že tam nebude dopis, lebo keď je tu, akože v mojej izbe, no je to proste moja sestra, takže tak, môžeme ísť za to. Balíček vyzerá takto, je veľký, je tu, že pre LPS-nuky balík, tu je LPS a packy 3 a z druhej strany není nič. Tak môžeme ísť. Tu mám nožnice a ja to niekde prepíchnem a potom sa vám ozvem. Takže balíček znútra vyzerá takto, je to zabalené a ideme prvo alebo najprv na toto. Priprav si taru malých LPS akože, Monkeys a Sweet. No keby ste taru, akože to sú títo. Sweet, Tara a Monkey a nejaký tí malí pečopácu. Takže mám ich pripravených. Dám ich teraz na bok. Takže musela som stopnúť video, lebo tam nenapísala, čo pre koho je. Takže teraz to tam písala, akože na tie servítky. No, vyťahujeme. Neviem, či to je odčíslené. Je to odčíslené? No, tak budeme len tak vybrať, akože nie. Budeme po týchto. Akože taru budeme prvú, pre taru to je. Takže Tara, nie je tam len to, takže ideme rozbaliť. Tara je tu. Gumičky dám bokom. A je to takéto. Takže sú to takéto šaty. Ideme si zobrať taru, dáme jej dole tento. A ideme jej to dať, takže stopnem video. Takže takto to vyzerá. Je to akože aj cez chvost. Neviem, či vyskúšam aj tie druhé, ale určite budú takisto vyzerať ako tie. No, nevyskúšame už. A ideme na ďalšiu vec. Ja to z nej dám dole, alebo nie. Takže postavíme si ju sem. Aj s oblečením. A ideme na malých. A to sú... Takže toto je aj Sweet, aj malý. Či? To je Sweet. Takže Sweet a malý, takže to je. Takže ideme. Tak. Takže ideme si rozbaliť. A sú to takéto macíky. Takže toto je pre Sweet, teraz mi tu šepka, ale už... Dobre. Takže rúžový je pre Sweet a dvaja sú pre malých. To je pekné. Takže dáme si sem tie plišáčiky a aj tých malých, aj Sweet. Nie, malých ešte nie, lebo toto je už len pre malých, takže Sweet dáme. Tak. A malý. Au! Au!
Už to radšej. Kebyže robím to auno, tak vždy mi buchnú do ruky nožnice. A je to... Takže je to takýto veľký plišák pre malých. Ja, že to je nejaká... Je to pekné. Takže tak. Tak a malých dáme sem. Takže zatiaľ fakt. Ako ďalej. Manky. Takže manky je tu. A ideme to rozbaliť. Tak. A tu sú takéto pekné lízatka, jejda. Takéto som chcela urobiť, akože cukrové vaty, ale ja som tie diery nevedela spraviť. Ukážem vám to, hneď som tu. A nakoniec som ich dala takto, lebo tu sú aj dve lízatka, alebo nanúky. A dopadlo to nejako takto, urobila som takú megadieru. Chcela som urobiť takú malú akože na všetky cukrovú vatu, ale nakoniec som to dala takto. Takže hneď sa vám ozvem. Takže ďakujem, dajú sa aj vyberať. Teraz hneď sa vyberať. Takže ďakujem. Tak, a posledná vec je... Nie je to napísané. No, to je pre všetkých, pre čopákov. Ups, ja som jednu gumičku roztrihla na dve časti. Zelenú. Takže ideme sa pozerať, čo to je. Jej, taká pekná čelenka. Aha, tu máme vanílku. Ako dobre tam držala hlava, to som nemala urobiť. No, na vanílku to vyzerá, ako keby išla spať, no ale určite na iných to bude vyzerať pekne. Ahojte, ja som Vanílka, športovkyňa. Takže, tak, pekné. Tak, ďakujem. A toto bol celý balíček. Tak, hádam, že sa vám páčil. Ak áno, dajte like, odber, komentár.